Je to dvere. Áno. Nice. Jo. No, dobré. Ne, toto nepotrebujem. Ďalší safe. V tom bylinky nie tento safe. Oh, dobre no. Poďme otvoriť safe teda. Tešíš. O, oh, húra, konečne. O, oh, bože. Jo, to som čakal. Mi zobral až príš toho času. Ale stále potrebujem nejakú onú zelenú. Ja ešte môžem ísť. Megana, tento typ. Na toto nemám ten zdvihák. Že by v tom save bol? Tak som dačo. Pozrieme, zistíme. A to červený kľúček už je. Ticho, ticho, ticho. Tam nemôžeš. Dúfam. Dobre. Máme konečne všetko toto. 102. Gunpowder. To mi nepomohlo veľmi. Čo mám ešte? Potrebujem napoj aj tak. Všetky tieto 203, yes. A 208, to sú veľké naboje. To je asi všetko. A 03. A 208. Nebojím sa. To užívam, je to super. Ja, combine. No, ale potrebujem onu. Liečivku. Keď nie je tu, tak kde mám ísť teda? Čo môžem použiť? Tak nič, to mám nič, toto nič. Tu je len ten safe. Sem, jasné, tu bola tá brana ďalšia. Op. Už viem, už viem. Nope.
ohni. Ale idem zlým smerom. Ktorý by som mal sabela, na to nemám do života. Jo, černý kľúčik je hotový. Dobre. Nie, to som ja chcel. Kombinuj mi toto. 20 mám už na fulke. Dobre. Ale asi už viem, kam ísť. Nie, nebež. Prvým viac života, že sa zbal tohto tu. Bo dosť zavadza. Čau. Ale ne, Marvin. No, už nič. Well, I promise. I promise. Fuck, fuck, fuck. Safe. Dobre, jak sa tam dostanem? Kde to sa tam ide? To je na druhom poschodí. Kde je? Jo, som... Ja to je malo byť easy. Keď to vtedy prežijem. Absurdne potrebujem nejakú tabletku. Oho, safe, tam nič nemám. A tu áno, správne, presne. Jo, toto som potreboval. A ďalší typek. No, na ľadvinu. Nevidíš, jak sa drží. Má plné ľadviny už. Ej, na spanie, určite na spanie. Prečo by som potreboval tabletku na spanie? To dole vedie kam. Tam. Haló? Je to je taká tma jak v Briti. Ne, nerozbej mi okna. Ja mám dostatok na bojov na ťa plitvať. Ja si prišiel vlastne. Čo si tu rozbil? Nikdy už ne. Ta neumiera. Ale už o toho mám celkom dosť blízko. Že mi dávaš naboje, super, ďakujem, ale no tak, bylinky mi daj. Tu nič není. Na balkón ideme.
Nie, takúto bylinku. Fialov nepotrebujem. To je všetko, čo tu je? Ó, bože. Tak už, iba dvakrát. Nie, že už, to je iba. Z fialová. Nemám čas na teba. Fak? Dobre, mám na teba čas, no hovor, čo máš? Iba toto. Ne, tu je ďalší kamo. Ja som ťa netrafil. Ne. Son of a bitch. Krajší si hneď. Ty ešte žiješ, čo? Ktorý z vás žije? Počkej, sekunda. Koho máš radšej teda? Joj, plýtvam na boj mi. Drž už. Na boje. Prečo, kam mám ísť? Čo? Nedá ísť nikde? To je jedna bylinka. Dobre, tak nie sem. To mám istro. Ja to v pielovú bylinku nechcem. Vyššie sa už nedá ísť. Ten balkon. Sem dole. Ó, výborne. Ale no tak. Ale ne. Ježiš, už som dosť dobitý aj bez toho. Jill sa ti páči najviac. Som vlastne. Stade dojdem sem. OK. Čo to je? O, konečne bylinky. Až dve. Elia, daj mi hneď jednu. No, lepšie. Jo, Jill je super, no. Ježiš, zase... Oh. Poď. To chce. Vážne. Môžem viac splitvať na bojmi. Áno, môžem. Aj nožom môžem plitvať. Kamo? Brať mi nožik. Prestaň plitvať nábojmi. Oh my god. Brať mi nožik. Ty hajzle jedna. Au.
Tak, toto nie. Toto nie. Presnie tak. Skap. No ja, wykusal mi nohu. Zase som tom ťažiši. Čo som spravil akože? Je to ešte dačo? Ja. Víš, ja stiam čítať za tebou, Foldo. Veď ja toho píšeš až moc. Tu ešte je. Ľučík. Alia. Už ne, už som si dal bylinky. Už som v cajku. Toto nepotrebujeme. Toto očividne už tiež nie. I can ponder. To som mohol skombinovať, actually. Mám veľa týchto. Ja, počkaj. Červená, modré. Dobre, zjedneme. Zihral. Neprišiel nikde. Dobre. Dačo som tu spravil, ale neviem čo. Choď už do ryti vrčať. Teraz ma kušneš do nohy. Chris v osmičke, to už si nepamätám vôbec, kto bol. Chris, kto by bol Chris? Ježiš, ďalšia táto, prečo samé červené mi dávaš? Jak som červené? Kde som? Jaký mám kľúčik nový? Zelený, dobre. Bolo iba toto. Či tu nič už? Môžeme ísť naspäť zase dookola. Super. Oh. Run. Bitch, run. O, ty tu môžeš ísť, hej? OK. Fuck. Oh, oh. Ale teba asi nezabijem. Ježiš, ja som prišiel tým rebríkom tu vlastne. Nie, bež, Leon, bež. Kaštaň ho. Nemám čas na vás. Nemáme čas. Keď mám ísť? Z neho neviem prejsť. Že mám ho len stratiť akože, alebo čo? Ja sa tu schovám na chvíľku. Keď mám ísť? Do strachy sem. A tam mi uvoľnil vlastne cestu. Odpretal mi ten vrtulník. O, kamo. Dovidenia.
No, idź. Headshot dostał do ciapočky. Pekne mu odletela ciapočka. Už sa to rozsláčime ešte aj. Ježiš, môžeš ty už? Áno, daj si na čas. Bye. Nie si hore, že? Nie si hore. Prečo si hore? Ty už skáp. Ajaj, ty je slepa. O, zle na... Zle, veľmi zle. Au. Dobre. Bež, Leon, bež. Come on, Leon. Ja ti spravil fakt feveľa. Idi. Jo, pekne mi vyprtal vrtulník aspoň stane. Jesus Christ. Znovu som nemal kam uhnúť, ticho. Musel som dostať. Dobre, počkaj, kam som to chcel ísť vlastne. Nie až sem. I sem. Jo, stade naspäť. Observation room, ale tam asi nič nebude. Sem sa potrebujeme dostať. Máme tento zvaný kľúčik. Jop. Dole. Toto obísť, okej. Okay. Ešte v pohode, nič tu není. To len pícha v boku, lebo beha tady hore dole furt. Tam a späť a tam a späť. Máme brokovnicu, ale tak videl si, jak veľa mu to ubralo. Shit, tu je tento, ja som naňho zabudol. Fuck, ja som zabudol, že tam je ten likér. To hajzlu. Dobre, teraz už som polmrtvý. Ja som už fakt, že polmrtvý. Ježiš, dúfam, že tu budú blinky. Otvor to. Prečo? Počuť, že tady behaš. Super. Prečo? Ne, ty nie si za mnou hneď, že nie. Je toto. Gunpowder, nice. Ajaj, ja už nemám naboje. Shit. Oh, come on! Fuck. Čo? Nechcem žiadny iMessage, bože, kľud. Hrav, kľudni sa. Dobre, čo? Kde som? Jaj. Aha, už viem, kde som. Dobre, aspoň si ušetrím naboje. Tak všetko je fajn. No poď, ty smrde. Nope. No, tretia, no, ale tak zahnal ma do kúta, ja to nemôžem. Sa stalo. To už no.
Ja som v kľude zatiaľ. Počkaj, shit. Ja len nesmiem sa tam zaseknúť zase. Ja už som aspoň vyzdravený. Červený kľúčik nemám. Zastávať musím potom vybehnúť hneď. Odkašlem. Mám ešte oné. Mám veľký gunpowder. No, v pohode. Tu to savneme.